starosta obce si dal zavolať svojich dôchodcov a vraví, kradnete nám tu stuhy z cintorínov, že vraj z tých stuh si robíte spodné prádlo. Tak dole, všetko, chcem sa pozrieť. A ja teraz tam bol taký veľký nádpis. Chlap, namiesto trenírok, nádpis. Aj keby tisíc očí zaplakalo, už nikdy nevstaneš. Tak sa zobliekla žena a tam namiesto gatiek nádpis. Odpočívaj v pokoji. Čo v preklade znamená odpočívaj v izbe. Alebo ako hovorí chlapec z SIS, odpočúvaj v pokoji.